3, 4. Dobré ráno, pondelok. Pre Paťku, práve je tu polnoc. Ja som ešte doma, o 10.30 mám jedno stretnutie, potom pôjdem do kancelárie niečo vybaviť a potom by som chcel prísť domov, lebo výhoda toho je, že ja si svoju prácu môžem robiť aj doma. A Vangu som bol teraz vyvenčiť ešte a idem na to stretnutie, takže dúfam, že to rýchlo vybavím, aby som sa mohol k ním čo najskôr vrátiť. A samozrejme, že počas toho, ako Paťka nie je doma, tak ja riešim aj rôzne iné veci. A jednou z nich, ktorú som dnes vyriešil, teda nie dnes, ale počas víkendu, je, že som sa dohodol s Ikarom na distribuovaní mojej knihy. A poslal som im jeden vytlačok a celkom sa im to páčilo. Takže čoskoro budete môcť moju knihu nájsť aj v Pantarej a Martinuse na Slovensku a myslím, že aj v Čechách by to malo byť. Mám pre vás jednu úlohu. Píšte mi dole do komentárov, ako by som mal premenovať môj YouTube-ový kanál, pretože keď tam začnem dávať aj videá, ktoré nebudú len čisto variace tutoriály, tak už asi Robert Kitchen World tam nebude veľmi sedieť. Tak skúste, či vás napadne nejaký nápad. A ten koment, ktorý bude mať najviac lajkov, tak ten nakoniec vyhrá a ja mu pošlem moju knihu. OK? Sme dohodnutí? Dík. Do tretice, všetko najlepšie. Neviem, či je vidno za mnou tú krabicu, ale tam sú granulky pre psíkov. Som zvedavý, či im budú dnes chutiť, lebo to sú tie také, že buffer. Či barf. Zastudené lisované granulky, ktoré majú v sebe všetky minerály a nestratili žiadne vyživové látky. Tak verím tomu, že im tieto granulky budú chutiť, čak vám to natočím. My sme s Paťkou mali taký celkom dlhý telefonát ráno, cez FaceTime sme si zavolali. Tak jej bolo smutno a mne tiež, ale teší sa z toho, že je v New Yorku, spal, že miláčik, teší sa z toho, že si tam a keď tam pojeme na budúce spolu, tak mi budeš hovoriť. Som bola, tam som bola, hen tam som bola. Ale čo je prúser, že Apple Store je zatvorený, ale tak aspoň zvonku mi ho dúfam vyfotí. Jaj, no. Už máme za sebou 3 dni. Už iba 2 a na ten tretí už príde. To je dobré, ne? A mám na vás jednu otázku. Čo keby sme si zajtra dali livestream? Ha? Dáme si zajtra livestream? Píšte dole do komentárov, okrem názvu môjho YouTube kanála, aj to, že či chcete na tomto vlogovacom kanáli zajtra livestream. A dáme si taký livestream, takú nejakú oddychovú hodinovku, budem vám odpovedať na otázky alebo na čokoľvek, čo budete chcieť vedieť. Hej, píšte. Satanik. No, tu sú vaše granulky, Robik. Vaše granulky tu mám. Pozrite sa. Musím tu poupratovať, lebo keď prídem na mňa. Wow. Som neprehnal trošku. Wow, to sú pre vás granulky. Ideme dať granulky? Poďme, hop, jeden na jednu stranu. Sadnúť. Obaja sedíme. Čo čakáme, hej, čakáme. Ostaňte. No môžete. Ej, táto chutí. No takže chalani už papkajú a celkom im chutí. Pozrite, sú takéto, aha. Takéto. A sú tam aj takéto maličké, som dal Saténkovi aj také tie menšie. No papkaj Saténk, papkaj určite ti chutí, áno papkaj. Pipiškovia sú napapaní a ja idem teraz robiť kremeš s gaštanou nepečený. A takto to tu asi vyzerá. Tak poďme na to. No dnes je tu teda pekná pohunka. Všetci to zobrali asi vážne, že chcú vyhrať to ročné vstupné.
docvičené, hu hu hu. No, musím vám povedať, že dnes bolo vo fitku akože veľmi veľa ľudí. Bol som teraz večer a ja viem, prečo nechodím večer do fitka, lebo fakt akože plnka. Plnka, plnka. Tak ja som dneska mal leg day, takže som cvičil nohy. A to je super, že veľa ľudí nerado cvičí nohy. Takže nožné stroje boli viac menej prázdne. Ale akurát minule som čítal taký článok o tom, že keď človek cvičí, tak mal by cvičiť všetky partie tela, lebo aj keď cvičím len nohy, tak to nie je ono zapájanie nôh. Aj iné svaly sa počas toho zapájajú, takže vždy je to o komplexnom cvičení. Ale zamakal som si teda riadne. No a teraz nemôžem s vami veľmi vlogovať, lebo riešim svoj štvrtkový rozhovor v rádiu. Tak idem si písať s pani, ktorá ma tam pozvala, aby som zistil viac informácií a potom vám to poviem. Medzi tým dojdem domov, pôjdem asi vyvenčiť hafanov a ľahneme si k nejakému peknému filmu. To je trošku uchylná, ne? Ale tak čo? Som taký opustený, ja sa. Viete, čo idem teraz robiť? Teraz vám idem ukázať toto. To je krémeš. Idem ho nakrájať, pretože ho chcem dať zajtra na kanál. Takže idem krájať krémeš a potom sa s vami už rozlúčim. Už je večer. Ja ešte pozerám náš vlog a teda môj a kontrolujem a odpisujem na komenty. A už idem spinkať, teraz som do telefónu akurát s Paťkou. Dúfam, že do tohto vlogu už dáme aj nejaké zábery z New Yorku, že mi to už konečne príde. A ďakujem, že ste sledovali. Vidíme sa zajtra a vlastne dnes ešte raz počas live streamu. Majte sa. A ešte vám poviem jeden vtip. Z lesa vybehne medveď, skočí na kozu a začne ju, viete čo, a koza že fú, medveď, no ty máš dobre veľkého a chlupatého. Medveď pozrie dole a vraví, sakra, ja som zabudol na veveričku.